Gratulujem víťazovi maďarských volieb a prajem novej maďarskej vláde veľa síl. Pre Slovensko aj celý región je dobrá správa, keď je Maďarsko konštruktívnym a proeurópskym partnerom, lebo to znamená viac stability, menej konfliktov a viac výsledkov pre ľudí. Proeurópsky kurz neznamená vzdať sa národných záujmov. Naopak, znamená presadzovať ich múdro a efektívne, chrániť pracovné miesta, bezpečnosť, ceny energií a zároveň mať v Bruseli reálny vplyv. A toto je dôležité aj v širšom kontexte. Svet sa mení a hráči ako USA, Rusko a Čína presadzujú svoje záujmy tvrdo. Ak má Európa obstať, musí byť jednotnejšia, silnejšia a sebavedomejšia, tak, aby bola rovnocenným partnerom. Prajem Maďarsku, aby k tomu prispelo a aby to prinieslo pokoj a reálny posun pre občanov.